Tak, ozývam sa z O2 Areny. Je tesne po 7:30. Nezaostriť, no. Tak. Vlastne som to doteraz vôbec nespomenul, prečo som sa vybral do Londýna a prečo som nakrúcal videa. Ale nič to nemení na tom, že som sa vybral na koncert Žana Mišela Žara. A znova som dostal celkom dobré miesto, keďže sedím na kraji. A dokonca také dobré, že asi stade to bude môcť rýchlo vybehnúť na metro. Keď to celé skončí, že by som už chcel, aby to bol koniec, ale vyhovuje mi, keď sedím na kraji a nemusím sedieť medzi dvoma ľuďmi. Takže v krátkosti nebol som už pozerať na ten väzemský nový štadión, keďže časovo to nevyšlo. Prišiel som sem možno z rezervu nejakých iba 10 minút, takže nemalo význam sa hnať na Stratford a naspäť. A predsa len k tomu štadiónu ešte od stanice metra Stratford je to dobrých 10 minút chôdze. Na budúce. A prišiel som sem. Trička 30 libier. Tá, ďakujem pekne. Neprosím si, triček mám dosť. Jean-Michel Jarre sa neurazí, ak si jeho tričko nekúpim. Hlavne som prišiel na muziku a na vizuálne prevedenie koncertu, čo som veľmi, veľmi nadšený, že tu som. A verím tomu, že to bude také super, jak si to pamätám z tých videí, ktoré som kedysi dávno videl. Tak momentálne myslím, že ako podmas k čakacej dobe ku začiatku koncertu je pušťaná skladba Waiting for Custo a majú hrať aj nejaký hostia špeciálny, ale netuším, kto to je. Na internete som nejak veľmi nepátral potom a najverím, že by mi to niečo pravilo, ak by to aj bolo čokoľvek alebo ktokoľvek. Čo sa týka kapacity diváckej, nebude to dnes na plné pecky, keďže tam asi to nie je veľmi vidieť, ale tak ako to bolo na Deep Purple, ten oblúk na štvrtom podlaží alebo na level 4 je zakrytý plachtami, takže určite plná kapacita haly nie je využitá. Nevadí. Absolútne to nemá vplyv na to, aký to bude koncert, takže nerobíme si z toho, ale to len tak pre zaznamenanie štatistických údajov nejakých približných. OK, pozerám, Fatboy Slim 17. decembra, to nám nič nevraví, ako vraví mi to niečo, ale nie je to môj šálok, moja šálka kávy. Nehovoríme, nie je to moja šálka kávy a Angličania povedia it's not my cup of tea. Zaujímavé. Možno preto som párkrát povedal it's not my cup of coffee a pozerali na mňa, že ej, to si strelil vedľa. OK. Dobre. Prvý krátky vstup. Ukončím. Zatiaľ sa majte pekne.